A dokonca sme mohli my niekedy sa stretnúť bezprostredne s týmto povolaním. Ano? Aj tu napríklad. To bola veľmi dôležitá otázka. Mohol by to robiť zvukárka. Niekto z nás. Áno. Aj preto, lebo to tak trošku má na zdravie. Zikichol. Jemine, presaďte ma. Prepačte. Nemôžem? Nie, naozaj, je to sen každého alergika v tomto období. Co nevyhováraj na alergiu? A, tak uvidíme o dva týždne. Jasne. Nie, nežartujem. Ale ide. Michal.